Som v obraze, takže... Priamo z Ruska. Čerstvou vodkou. Gumičus. Ubytovací poriadok bude hlavná téma dnešných večerných správ priamo z Bystrinej. Nič tu není zaujímavé okrem bodu číslo 24, kde psi a iné zvieratá nemôžu byť ubytované v priestoroch ubytovacieho priestoru a zariadenia. Ale ako sami vidíte, tak za mnou je dosť psov. Z Bystrinej sa vám hlasíme sa z ubytovacích priestorov, áno, ako vidíte, to sú ubytovacie priestory číslo 1, áno, takže máme tu jednu ubytovanú a zistíme, jak sa jej tu páči. A tu je? Dobrý, pani Boiler, ako sa máme? Dobre sa máme. Ako sa vám páči v takýchto novovinovených ubytovacích priestoroch? Sú tu veľmi stiesnené podmienky, ale dá sa to prežiť. Je tu teplo? Strašne. Ste teplá? Nie, ale vy. Ste vy teplí? Ja? Už ste si tu vykurili? Ne, ešte musíme zakúriť. Nemáme ešte čím, ale dobre, že ste došli. Dobre, tak čo sa v takýchto vynikajúcich ubytovacích priestoroch dá robiť? Tak, napríklad, tuto máme taký, že polystyren či molitan, či čo to je, na tom sa dá spať. Čo slúži ako WC? Ako WC. Počkajte, ja musím zdávať. Keďže ja mám pohlavie iné ako chalani, ide mi to ťažšie, hej. Ale v ja rohu to zvládaš. vždy sa tu takto strčím, dám dole gaťa a cikám ako chlapec dlho, nič A iné dá mňa sa aj neostáva. sprchovať? Sprchovať sa dá, tam je taký A zázračný otázku, bombík. nepreteká vám, keď máte drevenú No strechu? preteká, ale nám to nevadí, my sme veľmi skromní. Je nácvik Alien vs Predator, áno, live. Takže, dáme nácvik číslo 1. Asi jak to prebieha v takej Číne, áno, live. Live to vyzerá tak jak Counter, áno, len ide o to, že takíto predátori sa sem se... Už iba 7 minút. Vyzerá takto, že... Nakúpite zbrane. Keď máte, No? tak sa vydáte smerom do boja. Go, go, go! Za svetlom. A keď vám to náhodou vládne vám to, rovno keď má niekto flashuje do ksichtu, tak stačí jednoducho lokál. Vzdelávať. V Egypte. Vzdelávať. Sa. A čo si? Prikaj. Dáš na to ticho. Adam, vieš to, že... Adam, že keď niekto dúpe po chodbe, asi chceme, aby to mal ticho, ne? Ale to schodom. Aby sme videli, či to k nám počuli. To je normálne. Prepáč, už sa ti nič neopýtame. Dobre? Ja aj prepáč, už sa ťa nepýtam, dobre? Aha, ja som sa ti niečo opýtala, dobre, už sa to nepýtam. Napíš mi SMS-ku. My sa bavili o ženách, on na mňa začal kričať. Čo som mu povedal? On na ňou začal kričať, že nedých. A čo na ňom kričal? Nedýchaj. Nie, to som ja kričal na neho. On na ňom kričal? Nie, on... Ty si hnusný, prečo na ňom kričíš? Už si rozmyslíš, čo povieš. Hovoril niečo o tej spravodlivosti. Že nás pozná. Alebo Eurofightery. Nie, on hovoril o tom, že kto sa pozná s kým dlhšie. Nie, počkaj, on to dával, že on nemôžeme vyhovieť. 3 mesiace sa poznáme. A že mám proste jednu požiadavku. Že chce, aby sme mohli hodili masovú vtáčka. Ježiš, ak bola tematika o tom. Toto by sme mali, keby sme nevedela. Daniel Landa?
Ale Adam, nezmeňuj tému, ty Danielanda. No však boli sme akože, sme sa bavili. Asi obývam. Nie, že, lebo on nechcel, aby sa hulilo na jeho izbe, na našej izbe. A my sme boli akože, že... Ja som bol mimo, kto? Ten, Na ktorej si... to hlavne, ne? Alebo Beatles možno. Nehovor Beatles a rozprávaj. Kde bola tá nič? No ešte čo? Pusti mi, ale sa možno nadvedli. Vedela, že ste rekli, neposlali. Čo povedala si tam? To je tajné, to nemôžem povedať. Zase sa bratia to hviezda chytil. Ale to dobré, preto si to myslím. Čo? Mužské poklony nemá právo, veď je to tak. Otvor... Ježiš, ty si úplne retardovaný. Keby ste robili Nie. Choď preč. Žerec? Tak jeden chlapci, ne? No jasné. No poďme, no. Jedem. No takže ja vás tu natáčam. Chalani vyhali ísť dole. No mega, nech sa už serú dole. Jožo ide. Vidíte tam toto, áno, toto. A tam ide za ním hneď Jakub. Áno, to je on. Výborne. A ešte niekde Denis prišiel do cieľa.